Ešte pred letnými prázdninami boli v Seredi ocenení študenti za svoju snahu a úspechy, ktoré dosiahli počas uplynulého školského roka. Zasadačka na Mestskom úrade v Seredi sa zaplnila 132 študentmi, ktorí si prišli prevziať svoje ocenenia. Ceny im odovzdala predsednička školskej, športovej a bytovej komisie a viceprimátor mesta Sereď. Dnešný rok oceňovaní študenti a žiaci sú vo väčšom počte, ako boli v lani. Bola som ocenená za hokej, ktorý sme hrali v Rusku, s tenisovou loptičkou na snehu. Seredskí žiaci a študenti dosahujú v rámci celého Slovenska veľmi dobré výsledky vo všetkých disciplínach, ktoré tu boli dnes ocenené. Školská, športová a bytová komisia posudzovala, ktorí študenti budú ocenení za svoj úspech. Na získanie ocenenia platili určité kritériá. Ak sa umiestni iba na krajskom kole, tak tam je od 1. do 3. alebo iba prvé miesto. A potom postupuje na celoštátne. Každý študent si so sebou odniesol nielen diplom, ale aj dobrý pocit z úspešného ukončenia školského roka. Je to vždy veľká práca rodičov, veľká práca pedagógov, ktorí dokážu podchytiť talenty a dokážu ich priviesť k tým vyšším métam. Dostala som diplom a takú knihu, že spoznávame Európu. A za čo si to dostala? Že som za recitáciu na kraji vyhrala prvé miesto a na okrese druhé miesto. Za reprezentáciu školy v basketbale. A plánuješ aj v budúcnosti sa venovať basketbalu? Áno, plánujem. Dajana Hanesová, Televízia Krea.